Ahojte, dnes rozbalíme ďalší adventný kalendár. Ako som sľubila minule, rozbalíme si adventný kalendár značky alebo z obchodu Action. Je to konkrétne Spa Exclusive Advent Calendar a konečne v Košici otvorili predajňu Action pred asi mesiacom. Bola som tam iba asi 2 týždne dozadu, nechcela som ísť na otváračku, lebo aj to bol masaker. A ja som cirka 2 roky dozadu mala jeden adventný kalendár, oni ho poslali v rámci PR. To bol adventný kalendár Max and More a bola tam ich dekoratívka. A keď som tam bola teraz, mali aj ten, teda podobný, nie ten istý, ale mali tam aj Spa Exclusive a tento obsahuje telovku, pleťovku, vlasovku a takéto proste spa produkty. To som povedala, že vyskúšam tento. Stal okolo 10 eur, 10 niečo, čiže nebol vôbec drahý. To, keď sa otvorí, tak tu sú jednotlivé produkty. Takže nebudem už viac kecať. Ešte áno, vzadu máte ukážku, čo sa tam nachádza a samozrejme aj popis produktov, čiže viete si už predajne pozrieť, či sú tam veci, ktoré viete využiť alebo nie. Takže poďme sa na to pozrieť. Otváram okienko číslo 1 a nachádza sa tam Spa Exclusive Serenity Charm Nourishing Body Butter. Ja to aj rovno ovoňam, som vedela aspoň, že je to niečo, čo mi sadne. Je to dobré. Takže telové maslo a toto je 50 ml. Predpokladám, že na všetko budú také iba mini produkty, keďže je to kalendár za 10 eur. A oni z tejto značky majú aj plné balenia vo svojich predajniach, ale nepozrela som sa tam, veľmi strašne veľa ľudí tam bolo, takže som iba smatla, čo mi hneď padlo do oka, išla som. A ináč tie okienka sa dosť ťažko otvárajú, tam si preto nevylámem nechty. V druhom okienku sa nachádza Eternal Grace Cleansing Shampoo, ktorý má šafránovú vôňu a je taktiež 50 ml balenie. Čiže máme tu niečo na vlasy, šampón. V treťom okienku sa nachádza Soap Bar, teda takáto mydlová kocka, ktorá nie je kocka, ale v podstate má podobu takejto vločky. Takže klasické mydlo v podstate. A má to 20 gramov. V štvrtom okienku máme Elysian Glow Relaxing Face Sheet Mask. Čiže klasická platená maska, na to som veľmi zvedavá, platené masky zbožňujem. A ináč mali tam v Action aj takú Wednesday kolekciu veľa platených masiek, čiže sa tam bežte mrknúť, pokiaľ to ešte majú. Jednu som si aj vzala, takže vyskúšam aj toto. V peťke sa nachádzal Serenity Charm Refreshing Shower Gel a toto má taktiež 50 ml, čiže máme tu aj sprchač. A toto je Euphoria Bloom Scent. Šieste okienko obsahuje Elysian Glow Softening Lip Scrub Velvet Blush Scent, takže vlastne scrub na pery. Uvidím, aké to bude. Väčšinou nie som veľmi na scruby, ale toto bude takáto asi vec, ktorú nepoužijem. 7. okienko ukrýva Ethereal Grace Relaxing Body and Pillow Mist. Toto má 30 ml, čiže taký mist na telo alebo na vankúš. Fresh, takéto, že aj jemné. Dobre, toto je celkom fajn. 8. ukrývala pilník. Áno, je to praktická vec, myslím, že to každý využije, ale je to taká vec, ktorú tam dávajú ako takú výplň. Ale dobre, budíš. 9. okienko ukrývalo Serenity Charm Shimmering Bath Crystals Euphoria Bloom Scent. Takže v podstate takéto kryštáliky do kúpeľa. Vyskúšam to. A má to 40 gramov, čiže asi na jedno použitie. A 10. ukrývala takúto zvláštnosť. Neviem, či to húbka na telo, alebo neviem čo, alebo možno na tvár. Neviem. Proste nejaká húbka v tvare kvietočku ružové. 11. okienko ukrýva Elysian Glow Soothing Hand Cream a má to 30 ml a je to Velvet Blush Scent. Takže krém na ruky, myslím, že praktická vec, blíži sa zima, takže toto je taktiež taká vec, ktorú využije asi každý, aj keď mám doma už milión krémov na ruky. 12. ukrývala Ethereal Grace Exfoliating Face Pad. Obsahuje to kyselinu glikolovú, takže je to v podstate asi
nejakým tonikom naplnený takýto tampónik. Asi to bude na jedno použitie, má to 10 ml. Asi je tam iba jeden, nepíše sa tu nič viac, takže uvidíme. Toto je niečo, čo ma aj celkom zaujalo, takže toto určite využijem. 13. okienko ukrývalo čelenku. To je presne taká vec, ktorú som spomínala v minulom videu, že dávajú tu do tých adventných kalendárov a už mám toľko čeleniek, že už neviem čo s nimi, ale ako táto je celkom aj má peknú farbu, hodí sa mi k vlasom, takže toto asi využijem. 14. ukrývala Elysian Glow Nail Repair Cream. Helps to repair the cuticles. A má to 25 ml, čiže krém na nechty, ktorý pomáha opravovať tú kožičku nechtovú, možno ju nejak zjemniť, vyživiť. Takže celkom zaujímavá vec. Možno to vyskúšam, uvidíme, či to bude niečo robiť. A 15. okienko ukrývalo Elysian Glow Refreshing Under Eye Sheet Mask. A je to Velvet Blush Scent. Má to 6 ml, čiže to bude asi jeden pár tých polmesiačikov pod očí. Taktiež niečo, čo ma celkom zaujíma. Vyskúšam. Mám takéto masky rada. V 16. okienku sa nachádzala exfoliačná rukavica. Funguje to v podstate takto, že vy si to nasadíte a umývate sa s týmto, ale je takáto drsná, čiže si tým exfoliujete pokožku. Môžete tam použiť aj nejaký sprchový gel alebo mydlo. Mám niečo také doma už viackrát, takže ako celkom praktická vec. 17. ukrývala Serenity Charm Exfoliating Body Scrub Gel Euphoria Bloom Scent a má to 50 ml. Čo to bolo v prvom okienku? Niečo podobné bolo v prvom okienku. To bolo Body Butter a toto je Scrub Gel, takže je tu viac takých rôznych kolekcií, ktoré sa doplňajú. Ďalšie okienko Elysian Glow Moisturizing Sheet Lip Mask. Má to 6 ml, bude to asi jedna maska, či na jedno použiť, takže niečo, čo ma veľmi zaujíma. 19. ukrýva, čo to je takáto hviezdička. Normálne nevidím, čo to je napísané. Bath Fizzer. Čiže asi sa to dá do vane a ono to tak nabublinkuje. Takže takáto hviezdička. A v 20. okienku sa nachádza, je to asi ozdoba na vianočný stromček, takáto vločka. Toto si myslím, že by nemalo v kozmetickom adventnom kalendári čo robiť. Ešte pilník na nechty, ok, beriem, pinzeta, beriem. Je to kozmetická toto. Prosím pekne, no. Máme tu posledné 4 okienka. Číslo 21 ukrývalo Elysian Glow Under Eye Cream Mask. Čiže je to maska na očné okolie, má to 7 ml. Takže predpokladám, že to bude niečo, čo si potom mám ešte zmyť po použití. Nemusím zistiť, lebo tu sa nikde nepíše na tom, že ako to používa. 22 ukrýva Ethereal Grace Hair and Body Mist. Je to Saffron Enchantment Scent a má to 30 ml. Predpokladám, že keď to bude aj na vlasy, tak to bude skôr také olejoidné alebo viac tak masnejšie, aby zhydratovalo tie vlasy. 23 ukrýva Serenity Charm Nourishing Hair Mask Euphoria Bloom Scent a má to 30 ml, čiže máme tu aj masku na vlasy, bol tu myslím, že šampón a aj maska je tu, takže super. A máme tu posledné okienko číslo 24 a je to aj najväčšie z celého adventného kalendára. A ukrýva sa tam Ethereal Grace Shimmering Body Lotion taktiež s vôňou šafránu. A toto má 75 ml. Mohlo by to byť teoreticky aj plné balenie. Je to také pekné lesklé. Takže rozbila som celý adventný kalendár. Povačne sú tu mini produkty. Mini produkty nie sú jedine možno tá maska na pleť, pod oči, na pery. To sú takéto veci, čo v podstate sú plné. Ale na všetko ostatné sú asi mini. Nie som si istá týmto posledným produktom, či je to plné alebo mini. Pokiaľ poznáte tú značku, dajte mi vedieť. Ale v podstate nemala som od tohto adventného kalendára veľké očakávania, pretože stál 10 eur. A myslím si, že to zloženie je také asi ako som čakala. Čiže nejak ma to neohromilo, ale ani nesklamalo. Jediná vec, ktorá si myslím, že tam nemala čo robiť, je tá ozdoba na vianočný stromček. To je taká vec, že tam nemá čo robiť. Ale celkom potešilo, že tu bolo dosť produktov na pleť. Je tam maska na oči, na pleť, na pery, maska na
ďalšia iná maska na oči. Potom je tam šampón, maska na vlasy, telový, myslím, že tam sprcháč, skráp, šampón, potom sú tam nejaké do kúpeľa veci. Čiže myslím, že z každého rožka troška. V kalendári sa nachádzali 3 produktové rady: Ethereal Grace, Serenity Charm a Elysian Glow. Sú takto farebne rozlíšené, čo je milé. Takže pokiaľ vás to zaujalo, chcete vyskúšať túto značku z Action, oni ich majú aj jednotlivo, myslím, že ich predávajú. Ale pokiaľ chcete vyskúšať asi z každého rožka troška, stačia miniatúry, tak potom sa mrknete na tento kalendár. Myslím, že ho ešte tam majú. Som to kupovala asi 2 týždne dozadu, takže mali ho tam ešte dosť. A mali aj ten Max and More, to je kozmetický, čo sa týka dekoratívka, takto. Takže takto, dajte mi vedieť, či radi nakupujete v Action, či ste si už niekedy kúpili adventný kalendár po minulé roky a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!